Môžete mi povedať niečo o svojom živote predtým, ako ste sa ocitli bez domova? No tak, akurát to, že som opustila muža po 30 rokoch, no, s 3 deťmi. Chcela som si začať sama, aby sme sa mali lepšie, lebo tam nebola žiadna starostlivosť. No takže som išla do Čiech, sa mi to nevydarilo, došli zase za mnou. Tak potom som išla na krčmierio, čo som si vybavila. Chvála Bohu, a hneď ma aj zobrali a tam som bola rok. Čo bol ten dôvod, prečo ste opustili muža? No lebo tam nebola žiadna starostlivosť, nič nebolo k lepšiemu. Mali sme dom, čo bol v chátranom stave, nemal žiadny záujem a už som nechcela tieto mladšie deti tak nechať, aby tak boli. Tak som si našla v Čechách, kde mám dceru pod nájom, tam bolo všetko dobré, no ale prišli tam a zasa to stálo, jak aj keď sme boli všetky pokope, tak som to tiež tam ukončila a odišla som na krízové centrum. A tam som bola rok. No a po roku som si s pani Lukáčovou sa dohodla, pomohla mi nájsť toto miesto a teraz som tu už pomaly 2 roky. Takže všetko je v poriadku zatiaľ. A všetko sa zlepšilo o 100%. Čo bol ten zlom, keď ste si povedali, že stačilo? Psychika. Bo 30 rokov to mať a nič nie je žiadna dobrota, žiadne zlepšenie a už mať 50 rokov, tak už potom čo čakať? Už len chcete mať kľudách, normálne žiť a zachrániť deti, lebo tieto boli malé. Jeden mal 16, druhý mal 17, on bol malý a v takom bývaní to sa nedalo, voda nebola, nič nebolo, rúbať alebo na vodu chodiť. Takže to už bolo veľa na mňa, tak som to urobila tak, jak som spravila. No a môžem ďakovať Bohu, že som spravila dobre. Čo bolo pre vás najťažšie? No tak najťažšie bolo to, že jak sa uchytím. To, že som odišla, mi nerobilo nič, lebo to sme si uľavili, ale jak sa uchytím. No ale chvála Bohu, som sa uchytila aj v Čechách dobre, mohla som tam byť aj zamestnaná. To, čo robím teraz tu, ale keďže tam prišiel môj muž, takže ma tam nepustil do toho zamestnania. Akože on bude chodiť robiť, lenže potom to došlo k tomu, že to skracoval tú robotu, potom nebolo tam na nájom, no takže som spravila, takže som odtiaľ odišla a nehala som ich tak. No a ja som túto robotu mala zabezpečenú, pretože som mala dobrého šéfa, ktorý vedel, že keď aj odídem, takže sa vrátim, takže on mi ukončil pracovnú zmluvu. A hneď na druhý deň mi ale spravil dohodu s tým, že on mi držal miesto, lebo on vedel, že ja sa do tej roboty ešte vrátim. Takže ja keď som prišla z Čech na Slovensko, tak ja som hneď mohla na druhý deň nastúpiť do roboty a fungovala som jak predtým. Vy pracujete, ale nemáte vlastné bývanie. Prečo je to tak, že nebývate vo vlastnom? No, bo som nikdy vlastné nemala. A jak si zabezpečím vlastné financie, sú na to neni. A s dnešným platom, čo ja mám do 700 eur, a pritom, keď mám problémy s chlapcom niekedy, že musí byť doma zo školy, že je chorý, alebo sú prázdniny a ja vtedy vynechávam v robote a mi potom tie hodiny chýbajú, aj ten plat, takže ja potom nemám ani z čoho poriadne vyžiť, ani ešte hľadať si niečo také, čo by bolo moje. To sa ani už nedá, ani nebude. Takže s tým ani nerátam. Ako vyzerá váš bežný deň? No, bežný deň, ten Andrejko, keď je v škole, na tej internáty, ten je tam od pondelku do piatku, v piatok ho zoberiem, nedeľu ho zanesem späť, na soboty, na nedeli chodí. A ja takto normálne ráno do roboty, dojdem z roboty, takže mi nemá kto rozhádzať, takže mám spravené. No a ten starší, keď koľko razy niečo, že rozhádžem, upracujem si, operem si. Variť nemusím každý deň, lebo sme len dvaja, práve keď on tu není. No a normálne som si doma v kľude. Všetko v poriadku, kľud. Viacej nepotrebujem. No keby som sa dostala do peňazí lepšie, že finančne to by bolo lepšie, ale zatiaľ je to dobré. Aké najťažšie výzvy a prekážky zažívate? Stretávate sa s predsudkami? Problémy nemám zatiaľ s nikým, suseda, že by som sa tuto niečo, to sa mi nikdy nestalo za celé 2 roky. Pekne sa pozdravíme, keďže som akože Rómka, nevadí im to, všetko je v pohode. Tuto ešte v Kampflade mám akože kamarátky predavačky, takže nie je problém, s nikým nič nemám, tak nemám sa na čo sťažovať. Máte nejaké plány do budúcnosti alebo sny? No ja už nič. Ja už chcem mať len kľud, pokoj, aby boli deti všetky na mieste, jak sa patrí, ale keby som mohla, tak len jedno, že aby mali sme nejaké bývanie, čo by bolo naše.
Stačilo by aj 2 izbičky, je to jedno, čo to bude. Len aby som mala zabezpečené, že to je moje, že keď sa so mnou volá, čo stane, aby deti mali miesto, aby mali kde byť. Toto je najhoršie. Keď sa niečo stane s rodičom, tak tie deti nemajú. Ale keď majú svoje a vedia teda, že áno, mama nám nehala, máme strechu nad hlavou, tak hlavne sa potom uchytia, ale bez strechy nad hlavou sa neuchytíte. Čo pre vás znamená domov? Však čo znamená? To, že je vaše, že si máte kde láhnuť, máte svoje, nikto vám nerozkozuje. Ste zabezpečení, ale keď nemáte svoje, tak nikdy si neviete, že čo sa stane, je z jedného dňa na druhý môžete ísť von. Napríklad aj ja som tu pod nájme, bude si majiteľka predať garzónku, čo mi povie, na druhý deň mi môže ohlásiť, nájdete si bývanie, lebo ja tu predávam teraz, akože kde, kade, kde sa pohnete, nikde, ale zebrať sa ísť na ulicu. Lebo finančne na to nemáte, aby ste si našli, dneska sú najmy drahé. Takže není šanca. Čo by ste odkázali ľuďom, ktorí sú v podobnej situácii? No čo im odkázať, nebáť sa, pretože robota je, kto ste si robotu nájde. A ten, kto nebude robiť, tak nebudem mať nikde nič. To nie je, že sa postavím na ulicu, dám šiltovku a budem čakať do mi, čo hodí. Lebo koľko razy, keď toto človek vidí. Však sú roboty, sú slobodárky, kde majú ubytovňu, zamestnám sa, robím, som na tej ubytovni a zabezpečená som. A keď sa ste, tak sa dá. Všetko sa dá, lenže keď volá, komu sa nechce, tak potom čakať na volákov, pomôž mi, to je ťažko. Každý si musí pomôcť sám. Ja som nemala nikoho pomoci. Ja mám teda deti, 8 a už som bola aj dospelá, mala som žiadať deti, pomôžte mi, nie, ja sama som sa postavila na nohy, išla som sama. A tiež kto mi mal dať? Nikto. Čo som si zarobila, to som mala. Aj teraz vyplatím si, čo mám, či mi zostane na živobytie, alebo také, čo potrebujem, musím sa nejako postarať, ale musím žiť. Vždy ste pracovali? No ja už tam som zamestnaná 10. rokom. Ani by som odtiaľ neodišla, lebo už tam som naučená, zvyknutá. Je tam dobré, ja už po 50 nenájdem robotu takú, že čo sú na okolí, alebo čo na to musíte dobre vidieť, alebo tieto firmy, to už nie je pre mňa. A kde pracujete? V Lužiankách, v PZO, čo sú smetiari, triedenie odpadu. Tak som si na to zvykla, že to je tiež robota. Musí sa to robiť. Není to čistá robota, ale je to robota. Vedíte aj vaše deti k tomu, aby mali záujem o prácu a snažili sa uživiť? Tak, sú takí, že čo aj akože sa snažia. Napríklad ten syn 19 ročí nastupuje do Amazonu. No ten, čo je starší, tak ten akože robotu má, keď aj akože ve firme, ale takto na tie fúšky také snaží sa. A oni sa musia zbadať sami. Keď sa opála, potom zbadajú. Že sa nemajú na koho držať, že musia len sami na seba sa držať. A preto im to stále hovorím, držte sa, lebo na nikoho sa nemôžete držať. Ja som dneska tu, zajtra som tu není. Čo potom budete? A čím sú mladší, majú 18-19, tak sa musia učiť, aby boli samostatní. Lebo keď už je decko 18-ročné a má občianku, je svojprávne, tak má ruky, nohy, tak môže začať same. Tak to im to stále hovorím. Ja som chodila do roboty, aj keď som mala deti malé, boli ročné, chodila som na nočné, na brigády, do Lidlu, alebo do Hlohovca som chodila vykladať tovar, chodila som do Báborajčiny papriky, do Nipejku som chodila v noci na brigády. Takže keď sa chcelo, tak sa dalo. A boli malé deti a chodila som a ráno som došla z roboty a musela ísť do školy a musela som fungovať. A spala som 2 hodiny. Takže to sa dá. Doste, tak sa dá. Tí starší, ktorí pracujú, vám aj pomáhajú? No tak viete, ak je to dneska s tými mladými. Majú svoju hlavu, oni sú svoje. Pravda, ten jeden má už malé, má bábatko ročné. No, tak už tomu som povedala, keď mi aj sem čo dá, alebo že pomôže, že na stravu, alebo že mi kúpi, alebo ja neviem. Ale už som mu povedala, zaobstaraj si ženu, detsko, aby ste boli spolu, aby ste boli na meste. Lebo vy dvaja musíte byť smalu, aby mala bola pri vás, aby nebola ona aj tiež v tom krízovom. Aby nebola tam, aby bola naučená mať rodinu svoje. A už ten mladší 17-ročný, to je taký poplach, tak to ešte uvidím, čo bude ďalej. Tak tomu tak rozum nedám. Ten má stále svoju hlavu. Ten po svojom, ten stále len mama, ale však má 17 rokov, tak už som povinná, tak uvidíme. No už keď volá kedy, že sa stane, že padnem dole, tam mám dceru, chvála Bohu, čo je v Čechách, takže my, že sa nebojím, že tam ma podrží. Ale pokedy som povedala aj jej, pokedy mám ruky zdravé, vládzem,
a viem si na seba zarobiť, tak prečo by som jej mala byť na krky s deťmi, keď ja si viem zarobiť, mám ju tam trápiť, keď ona má svoje. A keď nebudem vládať, tak už Adam sa o mňa postará. Mám ich 8, tak bola, kedy sa len musí postarať. Tak by to malo byť. Ja som vychovala 8, tak nevychovajú teraz oni mňa. No a to je tak všetko. A uvidíme, čo bude ďalej. Stretli ste sa niekedy s tým, že by vám ľudia nechceli prenajať byt kvôli tomu, že ste Rómka? Nie. No toto ja som sa nahlásila u pani Lukáčovej, keď som bola na tej ubytovni. Ja som sa jej nahlásila, že by som potrebovala pomoc. Ona mi hneď, ale po 2 týždňoch volala, že toto, že či by som to brala, že či s tým súhlasím. Reku, áno, nemám na výber, čo si budem vyberať. Nepotrebujem žiadne, že veľké volačo. Stačí, kde si láhnem, kde si uvarím, kde sa okopem, aby som mala kde byť. A o 2 týždne som bola tu. A majiteľka tohto bytu je zlatý človek. Pretože keď ona bola tu so mnou podpísať zmluvu, takže ja som s ňou problém nemala, ani ona so mnou. A ešte bola taká ochotná, že mala som nedoplatky a pritom ona za mňa tie nedoplatky zaplatila a nežiada ani korunu odo mňa. Takže takého majiteľa nenájdete. A keby som mala problémy, že jak Rómka, tak som to určite není. Sú na mňa šťastnosti, ale zavtedy ja chvála Pánu Bohu, všetko je dobré. Sú Rómovia, lenže musia sa vedieť chovať a musia vedieť, jak majú ísť. Lebo tú cestičku im nikto nedá, musia si ju nájsť sami. A keď budú robiť takto, jak to robia v meste, tak ho nenájdu. Však to vidíte sami. No a ja som mala inakšie výchovu, inakšie chovanie, pravda, lebo som bola na učilišti, bývala som na internáte, takže som sa vyučila za obravačku, takže viem, jak sa mám chovať. Bývala som na inakšom meste. A to, keď raz máte, tak ani bola som naučená akože s rómskymi. Ja som bola naučená medzi normálnymi. Tak to mám v sebe. A to už len nedáte. A pritom som bývala v dedine, kde bolo teda teraz dosť Rómov, 30 rokov. No a ja viem tie, čo to mali tie zvyky aj všetko, ale sa do toho nemôžem dať, nedám sa do toho, lebo viem, že to nevedie k ničomu.